Ahojte, nachádzame sa v mestskej časti Dlhá Lúka. A ja vám dnes ukážem rodinný dom, ktorý máme exkluzívne v ponuke. Dom o rozlohe viac ako 250 m2 prešiel výraznou rekonštrukciou v roku 2014. Tak sa poďme spoločne pozrieť. Súčasťou domčeka je aj altánok a garáž. A tento parádny pozemok o rozlohe 531 m2. Okolie ponúka kompletnú občiansku vybavenosť a ak vás ponuka zaujala, kontaktujte ma.